Zajebal si ho? Pekne do piče. Ha! Že tak skurvený. Ty koľko ma zajme s brokovnicou, rýchlo! Erik. Rýchlo! Utopence s nutelou si mňa lušfu, ty kokot. Ktoré to máš skúsenosti, jebe? F-kom sa prepneš dozadu za ten oný, pri to koleso, F-kom. Dobre. Tak jeblý, to ako fakt si to nespravil. Koľko som na to zabudol, už GTAčku som sa nechal nachytať. Čo ti jebe? Anonym, pozor dve. My sme hrali Limpopo, niekto sa vystral na stôl, buchli potom hovne a kto bol najviac zajebaný od nás, tak prehral. Neverím. Choď do piče. Fuj, ty idiot. Neviem, či to bolo vidieť zrovna, ale najebal som si kávu na podložku. Musím sa ísť učiť, daj mi nejakú motivačnú hlášku. Naučenie niečo, ti ideme. Budeš potrebovať iné kávu, aby si nezaspal. Aspoň ja vždy, keď som mal snahu sa učiť, alebo niečo, ty vlastne piču. Nikdy som nemal. Ale väčšinou, keď som si chcel niečo prečítať, hocičo, tak som bol v piči, kokot. Hneď spánok. Yoshins. Dík za dve. Že prej do piče strany na easy, tak ať vypočíta toto kokot. No, kokotí, poďte to vypočítať, blázni. Stroj na S, pozri sa, ty kokot. Vieš čo bolo najlepšie? Že my mali stroj napríklad prvú hodinu alebo druhú a tam som ani nechodil, ty kokot. 9? Výsledok je 9? 0,15 mali face. Čo ti jebe? Ja ti hovorím, že to vôbec. To je nič. Ja ti to neviem ani, bol tam proste nejaká pičovina, nejaký graf skurvený, nejaké pičoviny, čísla, uhly, ty kokot. Takto vypadal ten príklad pre mňa, kde to je? Takto vypadal pre mňa ten príklad, ty kokot. Takto vypadal ten príklad pre mňa. Ty kokot, takto nejako vypadal ten príklad. A som sa na to kúkal a hovorím si, že ty kokot. Že čo ti za, áno, on že, vypočítaj mi toto. A ja že ty kokot. Že čo ti zajebalo? Rozumieš? Utekajte a poďte sem AVM-ko. Rýchlo, cháň, mi to berie ako kot. Prosím. Please. Bežím. Luxo, bež. Tam je po ľavej strane. Bež, skoč, rýchlo. Please, ready. Jebo! Čakaj, ty kokot. Čo som mal robiť? Že som resný Luxo, resta. vidíš. Dobre, no, dobre. Ja som ho videl za tým kameňom a hovorím, že idem mu dať hlavu a hovorím, že nie. Idem do tej safe zóny, že nebudem kokot skurvený, že keby ho náhodou netrafím. Choď mi do piče. Ten skurvený kokot sa kúka 30 km do zóny do gasu prijebaný. Bože. Iron Man pojebaný. Ešte s tankom tam ide, ty kokot. Proste dáme spolu, vieš, predtým. Proste dáme spolu, vieš, predtým. Streche. To bola taká príjemná hra pred spánkom. Príjemná hra pred spánkom, ty kokot. Kde je? Zvonku už je asi je vonku. Neviem, strieľam. Prebíjal som vzadu dole. Po tebou svízi dole. Vzadu dole som povedal. 89 som dal. Jebo. Ty si taková pič. Ty. Ja som možná viac HP do piče. Asi. Koľko to bolo dobre. Ja si neviem predstaviť, že by som musel natočiť iba o tom video a presviesť ľudí, že kokot, toto je popiči stránka, poďte sem. Otvorím túto bedničku, čo mi padne, ty kokot. Tá stala koľko? 7 dolárov, som v pluse, není som do piči, otvorím ďalšiu. Jebe ti, čo som feťak, ty kokot. Toto je najlepšie. Pozri sa. Viem sa zdvihnúť.
kus. Yeah, v chladnom januári, yeah, zelenom jaguári. Tento je ako úplný kokot. Toto je úplný idiot. Dneska sa ne...